Idú robiť časy. Lukáš, zapni rádio, nech sa to vysunie. Nech sa mi to ráta. Nie, sústreď sa na to, čo treba. A hlavne jazdi. A ešte raz, Zuzka Kopanicová, keď nás počuješ, vieme, že si študentka, lebo tu mám za nejakých 5 minút ideme meniť autá na motorky a podotýkam, budete mať motorkári posledných 20 minút na kvalifikačné jazdy. Takže tí, čo ste sa registrovali neskôr, alebo nemáte 2 jazdy s dobrým štartom, tak sa určite... Ešte raz, ideme meniť autá za tým motorky. A čo sa týka motorky... Priatelia, takže oficiálna info do veta, za nejakých 5 minút ideme meniť auto na motorky a podotýkam, budete mať motorkári posledných 20 minút na kvalifikačné jazdy. Takže tí, čo ste sa registrovali neskôr, že 2 jazdy s dobrým štartom, tak sa určite zúčastníte, keď ste tu. Takže uvidíme aj tento rozstrel. Priatelia, kľudne sa nám posúvajte dopredu GTR-ko aj VRX STI, alebo že by sa tam vtierkli Matlovičovci, áno. Takže uvidím opäť a zás akcii 4x4 Fabiu v furbe. Robičko, už si podhustil gumy konečne. Dobre. Krásne chodí tá Audinka. 3.9 reakcia, je to len kvalifikácia, takže chalanisko zrejme úplne kašle na ňu vôbec. 10.71 čas, priatelia. Akurát tu polemizujeme troška ešte s mechanikom od Profituningu ohľadom tej Audinky. Ešte sekvenčku by to určite chcelo a bolo by to strašne zaujímavé. Neviem, či si pamätáte z minulého roka Maďarsku A4 striebornej farby, tak to bola iná káva. Brutalitka na jentu. V podstate v ten deň sa dostala do 8 najrýchlejších do nášho superfinále a myslím, že to zobrala vtedy aj absolútne. Ak si dobre pamätám, myslím, že to tak bolo. Tomáš, poď. Vedľa neho 65. Jan Klimek, áno. Za nimi 123 Havlíček Jan. To sme. Pozor na kolegu, pozor. Dobre. 123 a 154. Ste to vy dvaja. Ste dohodnuté, vybavené. Tomáš, poď. Vedľa neho 65. Jan Klimek, áno. Za nimi 123 Havlíček Jan, to sme. Pozor na... No, v rámci superfinále dáme 2 rozstrely. Cebula Michal, 106... Krásnu bielu. No, v rámci superfinále
finále dáme dva rozstrely. Cehula Michal 163, to je Audinka, on bude po ruke. A Wolfgang Koch 158, štartové číslo. Jajaj, vyhľadávajú tam, kde nie je nagumované. Janko je skúsený to jazdec. S6 máme nachystané tu. Takže Tomáš Kolupták versus Havlíček Jan. No a prichystaná varujem superfinál. Superfinále. Ako dobre, že som mal ruštinu, som mimo hru. Jazdí teda finálovú jazdu kategórie S7. Vyšľad je už naštartovaný. Každopádne, myslím si, že je 700 koní na tejto strane, ak si dobre pamätám. A koľko? Teraz sa chlapci sústreďujú, takže budem ticho, vychutnávajte si aj zvukovú kulisu. Chlapci, vyzerá to na Japonca. Audi. Ale sem tam sa tam na hydrauliku, chlapci, ty si pozerával MacGyvera. Ženky, no. S tým by sa chodilo. Ale ľúbi sa mi Belfera, že ako prerobil Lanko na hydrauliku. Chlapci, ty si pozerával MacGyvera. Poď do prečie, Tomáš, poď. Vedľa toho 65.